Priehrada Môťova pri Zvolene sa pre 70 detí z celého Slovenska stala na týždeň dočasným domovom. Deti z rôznych rodín tak na chvíľu zabudnú na svoj ťažký život a naplno prežívajú prázdninové dobrodružstvá. Táboráci, hej a ho, my nechceme ísť domov! Hoci majú deti pred sebou ešte niekoľko táborových dní, tak takýto pokrik je počuť každú chvíľu. Tieto deti jednoducho si vedia veci vážiť. Vedia sa tešiť naozaj z maličkosti, pre jedny lentilky dokážu súťažiť celý deň. Deti majú tábor úplne zadarmo, sú to väčšinou deti, ktorých rodičia si takúto akciu nemôžu dovoliť. Aj preto sa vedúci snažia, aby bol program čo najlepší. Dnes prišli hasiči. Je to v podstate taká srdcová záležitosť. Príslušníci sem chodia radi, zoberú si voľno a prídu sem troška pozabávať deti. Sú tu veľmi dobrí ľudia a dobrí vedúci. Je to fajn tábor. Hneď prvý deň sme sa išli kúpať do bazéna. Tá bola úplná sranda. Tu hlavne plné energie, niekedy až do rána, čo sa nám až tak veľmi nepáči. Minulý rok moderátora a hlavného vedúceho Patrika Hermana zatkla mestská polícia ako výtržníka. Samozrejme len ako figuranta. Dnes si ho do komparzu zasa vybrali zvolenskí hasiči. Zrejme toto som si zaslúžila. K táboru už takéto voloviny patria. Deti majú pred sebou ešte 5 dní zábavy a atraktívnych ukážok. Prídu sa mestskí policajti a takisto prídu aj kukláči. Pôjdeme na obrnenom transportéri.